týchto voľbách, tak ako vo všetkých predošlých, ide o veľa. Zhodujú sa na tom všetci zástupcovia všetkých strán z celého spektra. Je až komické, že na niečom sa dokážu takto pekne zhodnúť. Všetci. Ľavičiari, pravičiari, demokrati sociálni, demokrati kresťanskí, liberáli, ba aj progresívci. A čuduj sa svete, aj tí, ktorých tu označujú za fašistov, hovoria, že ide o veľa. Bodaj by aj nie, veď všetkým do jedného im ide naozaj o veľa. O celkom zaujímavé, dobre zaplatené miesta. Minimálne v poslaneckých hlaviciach a ak sa zadarí, tak možno aj v lukratívnejších funkciách, na ministerských postoch a priľahlých, teplých miestečkách. To naozaj nie je málo. Škoda len, že pre nás za celý ten čas, čo vypúšťajú plyny do poslaneckých a ministerských stoličiek, zvyčajne urobia tak mizerne málo. A stalo sa to už pravidlom, a tak nečudo, že ľudia sú nedôverčiví a takmer nikto tu už nikomu neverí. Udomácnil sa tu taký nešvár, pred voľbami opíjať rožkom, ťahať medové motúzy pod fúzy a sľubovať hory doly. Od volieb ku voľbám nič nové pod slnkom. Oni si idú stále svoje, v duchu starého známeho hesla: nikto vám nemôže toľko dať, koľko vám ja môžem sľúbiť. A my? Aj keď sme si už možno 100-krát povedali, že viac im nenaletíme, zas a znova sa necháme opíjať tým ich rožkom. A s pôžitkom im postýkrát sadneme na lep v naivnej viere, že teraz už nebudú takí sviniari, že už nebudú hľadieť a myslieť len na seba, na svoje zabezpečenie, ale že urobia aj niečo pre nás, tak ako sľubovali. Myslíte, že tento raz už bude všetko inak a že všetko sa na dobre obráti? Teda, že predvolebné sľuby sa budú plniť, že naši vyvolení zabudnú na svoj egoizmus a viac ako na seba a svoje rodiny budú myslieť už aj na nás a na potreby občanov Slovenska? Myslíte? Zrejme robíme kdesi chybu. Možno by sme všetkým tým opíjačom rožkami a ťahačom medových motúzov popod fúzy mali z času na čas buchnúť po stole, ak by nepomohlo, tak prípadne aj po hlave, a poriadne nahlas pripomenúť to, že či zabudli na to, že tu ide o veľa a že máme toho už naozaj dosť. Pozrite na to, čo bolo, zostúpte z výšin k nám, čo ste si omylom vzali, patrí nám.